Takže pozdravujem všetkých na tomto streame. Čaute, moje meno je Jakub Kráľovanský. Vidíte teraz aj novú grafiku, preto máme minútku opozdenie, pretože sme to ešte nastavovali. Podobná grafika, lebo jednoduchú grafiku tu nejde moc pliesť, ale ako som hovoril, tak vlastne celý náš YouTube prejde trošku grafickou obmenou. Budeme tam mať nejaké vylepšenia, vecičky. Vlastne dneska je to prvýkrát. No a ja tu už mám hostia pripraveného, môjim hostom je Pavol Lupták. Na tento stream sa veľmi teším. Pavol Lupták, ja si myslím, že ho netreba ani nejako predstavovať. Je to vlastne kryptomenový nadšenec, etický hacker. My sme tu vlastne pred Veľkou nocou mali jeho, dá sa podať, kolegu Juraja Bednára. Takisto by sme s Pavlom mohli prebrať veľa tém, čo sa týka možno Bitcoinu, anonymity, cenzúry, ale ja som si vybral možno takú tému, o ktorej on celkom často hovorí, ale nie až tak informácie o tej téme je, a to je v podstate nejaký live hacking. Trošku sekám, je to asi kvôli tomu, že my tu máme búrku, tak hádam, to bude v pohode, hádam, to nebude nejaké nič obťažné, alebo možno keď prepnem scénu, takže poďme na to. Čauko Pavlo, ja ťa zdravím. Ahojte, zdravím na Slovensko. Dúfam, že to už sekať nebude, lebo my tu máme takú búrku, tak dúfam, že to bude OK, lebo píše tu pár ľudí, že to seká, tak neviem, či je to práve tou grafikou a scénou, ale hádam už toto nejako sekať nebude. Takže ty si povedal, že zdravím na Slovensku, takže na úvod môžeš kľudne povedať, že odkiaľ zdravíš. Ja som momentálne v Paraguaji, v Asunción, a vrátil som sa tu predvčerom z Bolívie. A ja som tu preto, lebo tu pár ľuďom vybavím trvalé pobyty. A budem tu do 22. apríla a potom letím do Mexika a potom letím 15. zase do Panamy, takže ja to tak krížom krážom cestujem po celej Latinskej Amerike. Pekne, momentálne. Pekne. A zo srandy, koľko tam máte teraz hodín? Lebo vidím, že vonku je svetlo. Máme 6 hodín menej. To znamená, že máme 3 hodiny teraz. A vonku svetlo, akorát som sa vrátil z obedu. Vlastne. No. A je tu krásne počasie. Keď som to bol pred 2 mesiacmi v Paraguaji, tak to bolo ako dosť teplo, nejakých 30-30 stupňov. A teraz je tu úplne ideálne počasie, je tu tak 20-25 stupňov. Takže lepšiu teplotu si človek nevie predstaviť. Paráda. Paráda, ináč to sekanie sa ospravedlňujem, asi naozaj nestihala grafika alebo internet, ale som rád, že teraz to už neseká a nás dvoch teda vidno dobre. My dnes budeme v podstate hovoriť o tvojom živote, inak sa to nazýva aj life hacking, vlastne veľa ľudí sa to aj pýtalo, mňa to takisto zaujímalo, čiže ja tu mám pripravené nejaké otázky, takisto potom vybereme nejaké otázky z chatu, takže ja si myslím, že môžeme ísť na to. O tebe je v podstate známe, že máš trvalý pobyt, ak to teda hovorím správne, v Paname aj na Paraguaji, no a samozrejme asi aj na Slovensku. No a na začiatok by som sa spýtal, že to bolo asi také rozhodnutie, že keď si povedal, že ideš mať trvalý pobyt asi aj niekde inde, že neviem, či to bolo také zo dňa na deň, asi nie, ale aké boli pre teba tie tri hlavné dôvody, prečo si sa vlastne rozhodol, že nebudeš mať ten trvalý pobyt len na Slovensku, ale ideš aj do iných krajín? Tu by som podotkol, že ja trvalý pobyt na Slovensku nemám. Aha, dobre. No, ja nemám ani trvalý pobyt nikde v Európe. Ja som slovenský občan. To je vlastne, ja by som to skúsil tak vysvetliť, lebo veľa ľudí nerozumie, aký je rozdiel medzi občanstvom a trvalým pobytom. No tak tam, ja som presne jeden z nich, takže dobre, takže začal by som tým. Tak keďže ste asi väčšina z vás sa narodila na Slovensku, tak ste šťastnými držiteľmi slovenského pasu a máte slovenské občanstvo. A mať slovenské občanstvo je relatívne dobré, pretože slovenský pas, vďaka slovenskému pasu sa dostanete skutočne do veľa krajín sveta bez víz. Takže slovenský pas aj český pas je relatívne kvalitný. No a potom, takže dokladov v vašom občanstve je pas. De facto z vášho pasu vám vyplývajú privilégia a žiadne povinnosti. Ale potom máte trvalú rezidenciu alebo trvalý pobyt a doklad o vašom trvalom pobyte je občanský preukaz. A tým, že máte trvalý pobyt na Slovensku napríklad, tak vám vyplýva obrovské množstvo povinností. Jedna z povinností, ktorá sa týka primárne mužov, je napríklad branná povinnosť. Branná povinnosť, aj napriek tomu, že sme v NATO,
tak v prípade, že niekto zaútočí na Slovensko a bude povinná militarizácia, to znamená, že povinne budú ľudí vermovať do armády, tak to bude na základe trvalého pobytu. Takže vaša branná povinnosť vyplýva z toho, že máte trvalý pobyt na Slovensku. A podobne z trvalého pobytu vyplýva veľké množstvo povinností, ako platenie si zdravotného alebo sociálneho poistenia, a účasť na povinnom plošnom testovaní, účasť na sčítavaní obyvateľstva a tak ďalej. Takže s tým trvalým pobytom súvisí veľké množstvo povinností. A keď ste na Slovensku ešte viac ako pol roka, tak ešte musíte platiť, tak tam máte daňovú rezidenciu a musíte platiť dane. No a ja som vlastne prišiel na to, že ja som vlastne robil takú hĺbkovú právnu analýzu s mojim kamarátom právnikom a prišiel som na to, že pokým ste človek, ktorý je flexibilný a relatívne veľa cestuje, tak neexistuje žiadny racionálny dôvod pre mňa alebo pre ľudí, ktorí sú podobní ako ja, na to, aby mali trvalý pobyt na Slovensku alebo v Európskej únii. Ak neplánujete brať hypotéku v banke napríklad, ak nechcete voliť v regionálnych voľbách, alebo ak nechcete byť full-time zamestnaný v nejakej korporácii, kde je nutný trvalý pobyt, tak ja osobne si myslím, že nemá žiadny smysel na trvalý pobyt na Slovensku, a to aj napriek tomu, že na Slovensku trvale žijete. To si dovolím takéto radikálne prehlásenie, áno. Pretože vlastne vy, keď nemáte trvalý pobyt, ale ste občan Európskej únie alebo občan Slovenska teda, tak sa na území Slovenskej republiky, ako aj na území všetkých krajín Európskej únie, môžete zdržiavať ľubovoľne dlhú dobu a bez toho, aby ste potrebovali vôbec nejaké potvrdenie alebo nejaké povolenie. Áno? Mm-hmm. No, takže jedna vec... Tým, že som si vlastne vybavil trvalý pobyt v Paname alebo aj v Paraguaji, tak namiesto jedného domova mám zrazu dva domovy. Pretože vďaka tomu, že mám paraguajský trvalý pobyt, Paraguaj je členom tzv. Mercosur. Mercosur je juhoamerická verzia Schengenu. To znamená, že vďaka môjmu paraguajskému občianskému preukazu môžem vlastne cestovať bez pasu do všetkých krajín Južnej Ameriky s výnimkou Venezuely. To znamená, že môžem sa tam voľne pohybovať, môžem tam žiť a tak ďalej. A súčasne môžem, vďaka môjmu pasu, lebo som občan na Slovensku, sa kedykoľvek vrátiť na Slovensko a žiť tam. A prečo má zmysel aj špeciálne v tejto pandemickej dobe vlastne paraguajský alebo pandemický trvalý pobyt? No napríklad taký, že môžete kedykoľvek odísť z krajiny. Áno, že momentálne je zákaz vycestovať zo Slovenska, ale ja keď im ukážem občanský preukaz z Paraguaja alebo Panamy a poviem, že odchádzam domov, tak ma musia pustiť. Áno, alebo keď ma zastavia policajti, poviem, že idem domov. Áno, reálne idem domov. A podobne, kvôli tomu, že som slovenský občan, stále mám slovenský pas, tak mi musia umožniť sa kedykoľvek vrátiť. Áno, takže mám vlastne dva domovy, ja mám viac, dalo by sa povedať, privilégií alebo oprávnení ako ľudia, ktorí majú trvalý pobyt aj občanstvo v jednom štáte. Áno, môžem kedykoľvek odísť, môžem sa kedykoľvek vrátiť a musím ho pustiť, pretože som rezident iného štátu. Minulý rok, keď začala pandémia v Českej republike, tak sa stala taká nepríjemná vec, že Česká republika zakázala úplne rezidentom Českej republiky odísť z krajiny. Áno? Takže de facto sa zatvorili hranice podobne, ako sa zatvorili v roku 1968. A práve preto ja spoločnosť vlastne Liberation Travel, my reálne ľuďom pomáhame získať trvalý pobyt v Paraguaji alebo v Paname. Je dobre mať vlastne rezidenciu v nejakej inej krajine, aby ste v prípade, že sa začnú zatvárať hranice, mali možnosť kedykoľvek odísť. Mm-hmm. Tak to je zaujímavé aj na ten začiatok, že už aj mne je to konečne trochu jasnejšie. Čiže keď sa vlastne spýtam na tie tri hlavné výhody, tak ty si už asi aj popísal, že v podstate si to povedal takým pekným príbehom. No a tu ma napadá otázka, že prečo napríklad ten Paraguaj a Panama, že vlastne v tej Latinskej Amerike, ako si povedal, aj ty sú aj iné štáty, tam napríklad Argentína, Brazília, ja neviem, Kolumbia, prečo práve tieto štáty a prečo práve napríklad tá Latinská Amerika, no tak USA asi nie, ale prečo nie napríklad nejaká krajina v Ázii, v Afrike, že prečo práve tie dve? Výborná otázka. Súvisí s tým, že ako že tieto krajiny sa k vám ako rezidentom Paraguaj alebo Panama správe ako k zákazníkom.
keď ste rezident Slovenskej republiky, tak štát sa k vám určite nespraví ako k zákazníkom, pretože okrem toho, že mu musíte platiť polovicu svojich príjmov na daniach, odvodoch a tak ďalej, tak ešte máte množstvo povinností. A tým, že získate trvalý pobyt v Panamu alebo v Paraguaji, tak prakticky nemáte žiadne povinnosti, teda pokým sa tam nechcete zamestnať na normálnu pracovnú mzdu, ale nemáte tam žiadne povinnosti. A nie len to, pokým sa rozhodnete v týchto krajinách žiť, tak čo je krásne vlastne na Paname a Paraguaji je to, že je tam tzv. Teritoriálna taxácia. Teritoriálna taxácia je tzv. Férovejšie teritoriálne zdaňovanie. A znamená to takú vec, že pokým ako paraguajský alebo panamský rezident máte akýkoľvek finančný príjem mimo krajiny, to znamená mimo Paraguaj alebo mimo Panamy, napríklad z kryptoburzy, tak pokým máte daňovú rezidenciu v krajine ako Panama alebo Paraguaj, tak nemusíte z toho platiť žiadne dane. To znamená, že povinnosť platiť dane iba z lokálnych príjmov. To znamená, iba keď robíte biznis ako rezident v Paname alebo v Paraguaji alebo mimo týchto krajín ako fyzická osoba, teda nemusíte platiť žiadne dane, čo je veľmi praktické. To sa samozrejme netýka Slovenska alebo Európy, lebo na Slovensku, aj keď máte príjem z Papu Novej Gvineji alebo z nejakej úplne inej krajiny, tak musíte platiť aj z takéhoto zahraničného príjmu na Slovensku dane. Takže, ten daňový systém je férovejší v týchto krajinách a preto tieto krajiny. A Paraguaj preto, lebo je tam fakt relatívne veľmi jednoduché. Stačia dve návštevy a získate trvalý pobyt dané krajine. Mm-hmm. Ja sa spýtam teraz otázku, ktorá by tu určite padla po tom, čo si ty povedal, či napríklad mám slovenský pas, to sme si vlastne vysvetlili na začiatku, ale v Paraguaji mám trvalý pobyt a vlastne na Slovensku sa teda môžem zdržovať čas, aký chcem. A môžem teda ja napríklad ten príjem z kryptoburz akože daniť, lomeno nedaniť v Paraguaji, keď tam mám trvalý pobyt? To veľmi dobrá otázka. Mm-hmm. Tu vstupuje ešte ďalší pojem, ktorý sa nazýva daňová rezidencia. Áno. Daňová rezidencia je definovaná ako miesto, kde sa ako človek zdržiavaš viac ako polovicu roka. Mm-hmm. A to nezávislo od toho, kde máš trvalý pobyt. No a funguje to tak, že pokým nie si na Slovensku viac ako pol roka a súčasne tam nemáš trvalý pobyt a súčasne ten trvalý pobyt máš preukázateľ niekde inde spolu s vodičským preukazom a s bankovým účtom a tak ďalej, tak automaticky sa potom ako daňová rezidencia počíta miesto, kde máš to stredisko zájmu a to je vlastne primárne tá trvalá rezidencia. To znamená, že ty keď napríklad si 45% času na Slovensku, 45% času v Čechách a 10% času si v Chorvátsku napríklad, aby ešte celé vydokladovať. Mm-hmm. A súčasne môj pobyt v Paraguaji, kde si zaregistrovaný na daňovom úrade, ako normálny daňový poplatník, čo ja momentálne som, tak tým pádom si ťa Slovenská republika alebo Česká republika nevie uzurpovať ako daňového placu, pretože tam nemáš trvalý pobyt, nežiješ tam ako polovicu roka a stredisko svojich zájmov máš vlastne v Paraguaji. Mm-hmm. Takže pokým toto nemáš problém akože zdokladovať, tak podľa medzinárodného práva by s tým nemal byť žiadny problém. Mm-hmm. A napríklad, tým pádom si registrovaný, napríklad ja podávam každý mesiac tak vyplňujem taký formulár v Paraguaji, aj napriek tomu, že to nemám žiadny príjem a vedú ma to ako daňového poplatníka vlastne. Uh-huh. A platím dane iba zo zahraničných, teda z lokálnych príjmov, nie zo zahraničných vlastne. Uh-huh. A keď hovoríme o tom, že to musíš vydokladovať, kde sa zdržuješ, tak to je napríklad aký typ dokladu, že čo si pod tým predstaviť? Tak môže byť napríklad nájomná zmluva alebo cestovné dokumenty alebo čokoľvek, áno. Uh-huh. A tú povinnosť to vydokladovať máš vtedy, až keď ťa vlastne osloví ten daňový úrad, hej, že, uh-huh. že proste bude si mysleť, že bude chcieť od teba platiť dane napríklad, tak tam ty mu akože slušne vydokladuješ, že je ti to ľúto, ale ty daňovú rezidenciu nemáš, lebo máš niekde inde. Uh-huh. A nezdržiaľ sa tam na území Slovenskej republiky. Jasné. Dobre, to som sa zasekol asi na prvej otázke s ďalšími štyrmi podotázkami, tak idem teda na tú druhú.
No dobre. Takže to sme si povedali, prečo teda Paraguaj. No a napríklad čím je, keď tak v krátkosti povieš napríklad iná tá Argentína alebo Afrika, Ázia, že tam sú, nie sú až také možnosti, alebo práve Paraguaj a Panama je týmto špecifická, že inde to je inak? No, tak to akože, existuje, ja by som možno povedal, že existuje taká teória vlajok, volá sa to fake theory, a to je teória, ktorú osobne nasledujem. A čo tá teória znamená? Tá teória znamená to, že máš občanstvo jedného štátu, máš trvalú rezidenciu v druhom štáte, máš bankový účet v treťom štáte, máš klientov v štvrtom štáte, kde robíš vlastný biznis a žiješ vo finále v piatom štáte. To znamená, že tá trvalá rezidencia nie je miesto, kde ja primárne žijem. Áno, ja som si len vybral krajinu, ktorá mi poskytuje dobré podmienky na trvalú rezidenciu. A keďže žijeme v nejakom systéme, kde sa štáty hrajú na to, že všetci musíme mať pasy a všetci musíme mať trvalé pobyty, tak ja som si nejakú takú krajinu vybral. Ale ten fake theory znamená to, že pre každý účel, to znamená pre moje občanstvo, pre môj biznis, pre môj bankový účet, si vyberám z globálneho hľadiska tú najlepšiu krajinu. Áno. Pretože je veľmi malo pravdepodobné, že keď si začneš vyberať najlepšiu krajinu na podnikanie, na trvalý pobyt, na občianstvo a tak ďalej, že to bude jedna krajina. Je to prakticky nemožné. Áno. To znamená, že ja som takzvaný globálny oportunista, by som to nazval, alebo taký, že globálny a flexibilný. To znamená, že ja vlastne využívam vlastne tie globálne podmienky, ktoré mi poskytuje celý svet, na to, aby som si pre každú časť môjho osobného života vybral tú najlepšiu krajinu. A Paraguay je výhodný v tom, že okrem toho, že vám poskytne občianský preukaz, pás, otvorí bankový účet a tak ďalej, tak tam nemusíte žiť. Stačí ho navštíviť raz za 3 roky a Panamu stačí navštíviť raz za 2 roky. Áno, to znamená, že je to krajina, kde sa rád vraciam, ale de facto žijem niekde inde. Napríklad teraz som žil 2 mesiace v Bolívii, pretože tá krajina je úžasná, podľa mňa. Akože aj na život je tá krajina úžasná. Takže si myslím, že keď ste ochotní byť akože flexibilní, globálni a flexibilní, tak môžete z toho vyťažiť skutočne veľa. Európska únia, ja myslím si, že pokým tam nežijete viac ako pol roka, alebo Európska únia, pokým v jednej krajine nežijete viac ako pol roka, tak nie je vhodná na trvalý pobyt, pretože trvalé pobyty nás v Európskej únii sú dosť nevýhodné a vyplýva vám z toho veľmi veľa povinností a prakticky minimum výhod. Takže ja už 4 roky nemám trvalý pobyt v Európskej únii a jediné, čo ľutujem, že som to už dávno nespravil. Teda zrušenie toho trvalého pobytu. Vlastne. Takže odporúčam. Áno? A potom fungujú všelijaké rôzne zaujímavé hacky. Napríklad funguje to, že v rámci Schengenu je napríklad cestujem na panamský občianský preukaz. Áno? A to vlastne nikto nevie, že ako to je možné, ale my potrebujeme pas len na to, aby sme cestovali mimo Schengenu. Ale keď cestujem v rámci krajiny, tak nám stačí úplne paraguajské alebo panamské občianske. Normálne to funguje. A na Slovensku v Čechách šoferujem na panamský a teraz budem šoferovať na paraguajský vodičský preukaz napríklad. Hej? Takže to tiež funguje napríklad. No, že Panama je krajina, ktorá napríklad nepodpísala zmluvu o medzinárodných vodičských preukazoch, takže ako panamskí rezidenti občania nemôžu žiadať o medzinárodné vodičské preukazy. To znamená, že ostatné krajiny musia akceptovať lokálne panamské vodičské preukazy. Takže jazdím na Slovensku na panamský vodičský preukaz a nemám s tým problém. Áno. Vždy to vyzerá trošku zvláštne, ale funguje to. Takže myslím si, že tí policajti to tak dosť zvláštne vnímajú niekedy, keď im zastavím, ukážem slovenský pás, panamský vodiček a paragujský občanský preukaz a oni to musia nahodiť do systému, tak No, vie ale si to predstaviť, že zamestnáš možno troch, štyroch ľudí. Áno, je to v každom prípade 100% legálne a myslím si, že je dobré byť z rôznych dôvodov nekompatibilný so systémom, obzvlášť keď sa človek viac slobody. Napríklad v Paname neexistuje štátna pošta. Čiže veľmi praktické. Takže keď chcete, keď vám štát alebo niekto chce niečo poslať do Panamy, tak sa to dá iba kuriérom a kuriér stojí 100 eur. Hej, ale pokým vy chcete niečo vybaviť napríklad na štátnom úrade, tak to nie je žiadny problém, pretože zoberiete 2 pasy alebo 2 dokumenty a všetko vybavíte. Áno, takže je to taký firewall, dalo by sa povedať.
Jasne, dobre. Ale, takže tých výhod je tam podľa mňa veľa a závisí, akože čo chcete. No, akože keď chcete byť zamestnaný v korporácii a mať normálny pracovný pomer na Slovensku, tak sa to nedá, lebo musíte mať trvalý pobyt. Lebo keď ste podnikateľ, máte firmu, tak kľudne môžete byť rezident akékoľvek štátu a napriek tomu môžete mať vlastniť na Slovensku firmy, nehnuteľnosti, čokoľvek. To bola práve moja ďalšia otázka. Ináč, píšu tu aj nejaké otázky, že na teba kontakt, tak určite ku koncu streamu dáme, môžeme dať aj link alebo e-mail, že čo budeš chcieť. Ale ďalšia moja otázka je presne na tie firmy, že toto sme brali z hľadiska nejaké fyzické osoby, ale vieme, že veľa ľudí má aj firmy. No a veľa ľudí sa pýta teda na občianstvo a založenie firiem v zahraničí, hlavne teda samozrejme kvôli daniam, to je nejaká ich priorita, ale vidíme, že výhod je tam oveľa viac. No a ako napríklad dlho trvá založenie firmy napríklad na Paname, v Paraguaji, má to nejaké výhody napríklad oproti Slovensku, má to možno ešte nejaké väčšie výhody, keď tam máš vlastne aj ten trvalý pobyt a ešte si tam aj založíš firmu, že s týmto je to ako? Určite. Mať paraguajskú firmu nemá žiadny zmysel, lebo paraguajská firma nemá teritoriálnu taxáciu. To znamená, že paraguajská firma je de facto to isté ako slovenská firma. Musíte platiť dane z celosvetového príjmu, takže nedáva žiadny zmysel. Panamská firma ale zmysel dáva, lebo panamské právne subjekty majú teritoriálnu taxáciu, čo je veľmi praktické. Založenie panamskej firmy sa dá spraviť kompletne na diaľku, trvá nejaké 2 týždne a potrebujete tam vlastne naskenovaný proof of address a naskenovaný pas majiteľa, pokladníka a sekretára, to je niečo ako konateľ. A keď máte tieto tri veci, tak tú panamskú firmu dokážete fakt jednoducho na diaľku založiť, nemusíte niekam chodiť. A problém panamskej firmy je taká, že Panama a nemá podpísané tzv. Zmluvy o zabranení dvojitého zdanenia so Slovenskom, ale má napríklad s Českou republikou. To znamená, že vy keď vystavíte faktúru z panamskej firmy českej firme, tak tá česká firma to môže použiť ako reálnu nákladovú faktúru a môže to použiť proste ako náklad a dať si to do účtovníctva. Čo slovenská firma nemôže, lebo my nemáme túto zmluvu s Panamou, tam je potom nejaké 35% na zrážková daň. No a na čo je dobre byť rezident Panamy alebo Paraguaja? No napríklad na to, že vy nemôžete bezhlavo panamskou firmou fakturovať české subjekty, keď ste český alebo slovenský rezident, pretože je jasné, že je to akože pokus o daňovú optimalizáciu alebo daňový podvod. Ale pokým ste panamský rezident, v krajine, kde oficiálne žijete, si založíte právny subjekt, cez ktorý podnikáte, to znamená panamskú firmu, podnikáte firmu v krajine, v ktorej máte rezidenciu, tak nevidím tam akože žiadny problém s takouto firmou podnikať v Čechách napríklad. A český daňový úrad by s tým mal byť v pohode, pretože podnikáte cez právny subjekt v krajine, v ktorej oficiálne žijete. Takže nemal by s tým problém. Ale hovorím, Slovensko nemá túto zmluvu podpísanú. Takže, ale dá sa spraviť napríklad taká vec, že si viete založiť na Slovensku organizačnú zložku panamskej firmy, čo je vlastne taký špeciálny právny subjekt, ale aj v Čechách. A cez tú organizačnú zložka dostane pridelené normálne IČO. Môžete to zaregistrovať na daňovom úrade, bude to mať aj IČ, DPH a tak ďalej. A de facto sa to javí ako samostatný právny subjekt na Slovensku, ale nie je to samostatný právny subjekt na Slovensku. Je to nejaká extension, nejaká rozšírenie toho tej panamskej firmy. To sa volá slovenská organizačná zložka panamskej firmy, ktorou môžete podnikať na Slovensku. A vlastne môžete vystavať faktúry a tak ďalej, môžete zamestnávať ľudí a de facto podnikáte cez rozšíreninu slovenskú rozšíreninu nejakého panamského právneho subjektu, to znamená všetky zmluvy musí podpisovať panamský vlastník. A výhoda je taká, že potom sa na vás nevzťahujú tie zrážkové dane 35%, čo sa spomínal, alebo 30%. Fúha, tak to sú ozaj také live hacky. Že... To je už také, že vyššia škola hackovania vlastne. Hej, hej. Pekne, pekne. My sme tu už, ale respektive ty už si tu dal vlastne nejaké rady a viem, že tých ľudí to zaujíma, tak napríklad zoberme si, že ja by som chcel vlastne zmeniť trvalý pobyt, chcel by som možno to nejako optimalizovať. Kde by si ty odporúčal začať, čo prvé by som si mal ako keby zistiť a či je vlastne na to nejaká poradenská firma, kde sa môžem obrátiť?
Tak my ako firma Liberation Travel takéto konzultácie oficiálne robíme, takže s tým nie je problém. Možno by bolo sa zamyslieť hlavne nad tým, že či to reálne potrebuješ. Áno, lebo ako hovorím, pokým si proste zamestnanec korporácie a takto chceš žiť ďalších pár rokov, tak ti trvalá rezidencia moc nepomôže. Áno, pretože musíš mať ako človek zamestnaný na normálnu pracovnú mzdu, za normálnu pracovnú mzdu na Slovensku trvalý pobyt a musí si platiť všetky odvody a tak ďalej. Pokým sa ale podnikateľ, áno, a pokým chceš mať viac slobody, tak vtedy to už začína dávať zmysel. Potom si treba vybrať krajinu. Ten trvalý pobyt v tom Paraguay sa dá vybrať veľmi rýchlo, za 2 až 3 mesiace. V tej Paname to trvá až minimálne pol roka až rok, že to trvá podstatne dlhšie, potrebuješ si založiť panamskú firmu, otvoriť si bankový účet. V Paraguaji nič z toho nie je potrebné, preto vlastne aj získanie to trvalo pobytu v Paname zhruba dvakrát drahšie ako v Paraguaji. Ale závisí, že čo človek chce. Ano, keď chceš dlhodobo, keď reálne chceš žiť nejakú dobu v Paname, tak je dobré mať asi ten panamský trvalý pobyt. A v opačnom prípade asi lepší pomerce na výkon vychádza v tom Paraguaji. Výhoda oboch krajín je taká, že v Paname po 5 rokoch môžeš žiadať občanstvo a v Paraguaji, keď tam žiješ po 3 rokoch. A momentálne sa na Slovensku zmenila legislatíva, takže ako slovenskí občania už môžeme mať 2 pasy. Áno, to je akože super. To znamená, že môžeme mať... Doteraz nebolo možné ešte minulý rok, že sme mohli mať iba jeden pas, ale teraz môžeme mať 2 občanstva, 2 pasy, takže už je to možné. Takže potom trvalom pobyte môžete žiadať napríklad občanstvo a získať paraguajský pas. Napríklad zaujímavé na paraguajskom pase, čo dosť nerozumiem, je to, že paraguajskí občania nepotrebujú víza do Ruska. Mm-hmm. Na rozdiel Slovákov. Nie, že by som chcel cestovať do Ruska, ale mi to príde, že dosť zaujímavé, že nepotrebujú víza do Ruska. A prečo Paraguaj a prečo Panama a prečo nie Argentína alebo iné krajiny? No preto, presne preto, lebo tie iné krajiny nemajú tú teritoriálnu taxáciu. No, to znamená, byť rezidentami týchto krajín nie je také výhodné. Možno by som spomenul ďalšie také dve výborné krajiny, ktorých trvalé pobyty chceme pustiť najbližšie mesiace. Jedna krajina je Gruzinsko. Gruzinsko je jediná európska krajina, teda Gruzinci si myslia, že sú Európania, väčšina Európanov si myslí, že Gruzinsko nie je Európa, ale tak minimálne Gruzinci si myslia, že sú Európa. A Gruzinci ponúkajú ako jediná európska krajina teritoriálnu taxáciu pre fyzické osoby. To znamená, že keď ako fyzická osoba máte trvalý pobyt v Gruzinsku a máte tam daňovú rezidenciu, tak tiež platíte dane iba z lokálneho gruzinského príjmu. Problém Gruzinska je ale taký, že na to, aby ste získali trvalý pobyt, tak si tam musíte kúpiť nehnuteľnosť, čo je otázka pár 10 000 eur, aby ste tam kúpili tú nehnuteľnosť a musíte tam mať aj nejakú ekonomickú aktivitu. Takže je to dosť komplikovanejšie a náročnejšie ako napríklad v Paraguaji. A potom ďalšia krajina, ktorá je výhodná špeciálne pre krypto ľudí, tak to je Portugalsko. Takže Portugalsko je vlastne krajina, ktorá oficiálne umožnila svojim rezidentom neplatiť dan z krypto. Áno, takže to je tiež taká krajina, ale je to európska krajina, sú tam množstvo ďalších povinností, musíte tam mať nejakú zmluvu, že máte prenajatý byt alebo čokoľvek. Nič z toho nie je potrebné v Paname alebo v Paraguaji, kde nikoho nezaujímate a nemusíte tam mať žiadnu ekonomickú aktivitu a nemusíte tam prakticky ani podnikať, ani v Paraguaji nemusíte mať ani bankový účet na to, aby ste tam boli rezidenti od Panamy. Čiže napríklad ma napadá taká podotázka, že keď som si v Portugalsku kúpil nejaký, ja neviem, byt alebo nejaký apartmán, že za štýlom podnikania, že by som ho dal na Airbnb, tak zároveň už akože môžem byť aj ano. Rezident, zároveň to mám aj ako biznis. Áno, áno, určite, určite. A pokým ten človek tam má už nejakú nehnuteľnosť alebo má tam nejakú nájomnú zmluvu alebo niečo, tak už je to jedna z tých podmienok na to, aby mohol žiadať o rezidenciu. Mm-hmm. Ale bude to rezidencia akože v Európskej únii, čo má Áno. svoje výhody a svoje nevýhody. Takže, takže nie sú tam dane z krypto, ale nie je tam teritoriálna taxácia. Ano, to znamená, že pokým budeš mať ako fyzická osoba
zahraničný príjem mimo Portugalska, tak to normálne platíš dane ako na Slovensku alebo kdekoľvek inde. Čo je... Jasné. Ale Portugalska určite zaujímavá destinácia a takto, tých teritoriálnych taxácií je veľa. Áno, akože teritoriálnu taxáciu ponúka, myslím, že aj Severná Korea, ale nikto tam nechce trvalý pobyt, áno. Ponúka to napríklad aj Kostarika, ale na Kostariku si musíte kúpiť tiež veľkú nehnuteľnosť a investovať 100 000 do nehnuteľnosti. A tých krajín, ktoré umožňujú teritoriálnu taxáciu na svete je veľa, ale tie podmienky na získanie sú relatívne náročné na splnenie. Preto ten Paraguaj je v tomto výhodný, lebo tie podmienky na získanie sú fakt skutočne jednoduché. Stačí navštíviť Paraguaj behom jedného mesiaca, dvakrát na 3 dní a máte občiansky preukaz. A následne vodický preukaz, otvoríte si bankový účet a všetko funguje. Takže to je také výhodné, že to fakt rýchlo a efektívne vybavíte. Mm-hmm. Ináč, ak by si mohol nadiktovať webovú stránku vlastne tejto poradenskej firmy, aby som ju rovno dal do chatu, že aby si ľudia... Liberation, ako oslobodenie po anglicky, liberation. Mm-hmm. Ja to môžem kľudne napísať tu na... Dobre, dobre. Ak mi to odpošle, ešte som to neskúšal teda. Ja som tiež ešte cez to, čo voláme, to neskúšal, ale vidím to tu. Neviem, či si to dostal. Áno, mám to, dobre, tak to rovno kopírujem. Takže webovú stránku máte v čete. A na tej stránke sa dá porovnať napríklad aj ten paraguajský a panamský trvalý pobyt. Že každý má svoje výhody a nevýhody, takže človeku vyhovuje viacej. A ako som hovoril, chceli by sme to rozšíriť o to Gruzínsko, ale to Gruzínsko bude určite náročnejšie aj Portugalsko. Takže závisí. Ak sa nemýlim, ty si mal vlastne najskôr trvalý pobyt na Paname a potom si šiel do Paraguaju, že neviem, ja som to videl aj sa nezdá v bitcoinovej komunite, áno. Možno pol roka dozadu, alebo tak to môže byť? Ja mám oba trvalé pobyty. Inak. To je ešte taká zaujímavá vec, že veľa ľudí si myslí, že človek môže mať len jeden trvalý pobyt, lebo sa to volá jeden trvalý pobyt, ale tých trvalých pobytov môžete mať nekonečne veľa doslova. Ale samozrejme, mať trvalé pobyty má zmysel iba v krajinách, v ktorých vám z tých trvalých pobytov nevyplývajú žiadne povinnosti. Áno? Takže napríklad veľa Slovákov, ktorí žije v Prahe, tak má trvalý pobyt na Slovensku aj v Čechách, ale to nedáva až taký veľký zmysel, lebo väčšinou s tými trvalými pobytmi súvisí množstvo povinností. Takže vy nechcete mať povinnosti, vy chcete byť slobodný človek vlastne. Áno? Takže výhoda vlastne tej krajiny, ja to môžem popísať napríklad Panamy. Vy keď priletíte že do Panamy na letisko a vystúpite z letiska, tak tam sú vlastne tri fronty. Jedna fronta je pre panamských občanov, druhá fronta, kde je veľa ľudí, druhá fronta je pre turistov, ktorí idú do Panamy na výlet, kde je tiež veľa ľudí. A potom je to taká tretia fronta, úplne špeciálna, ktorá je pre panamských rezidentov, to ste vy, kde nestojí nikto a tam len prejdete, ukážete kartičku, idete ďalej. Takže napríklad Panama má pre svojich rezidentov, panamských rezidentov, čo sú vlastne cudzinci, ktorí získali panamskú rezidenciu, špeciálny status. Áno, že vlastne špeciálny status znamená to, že vy ste pre nich zákazník. Áno, to je zaujímavé, lebo to je dôležité podotknúť preto, lebo ako slovenský rezident nie ste zákazník. Áno, ani náhodou, ani ako český rezident nie ste zákazník, ale pre Panamu ste zákazník a správa sa k vám ako k zákazníkovi. A v Paname napríklad môžete získať takzvané retirement visa, to znamená trvalý pobyt určený špeciálne pre dôchodcov, pričom stačí vydokladovať, že máte mesačný príjem, stabilný mesačný príjem $1,000 ako jeden človek alebo ako dvojica $1,500. A keď to vydokladujete, tak sa môžete stať panamský dôchodca. Nie je tam žiadny vekový limit, takže môžete byť aj 25-ročný panamský dôchodca napríklad. A keď získate tieto retirement víza, tak máte strašne veľa zľav. Máte, neviem, 50% zľavy na panamské letenky a 20% zľavy vo všetkých reštauráciách, alebo ste rôzne všelijaké zľavy. A to znamená, že keď fakt nechcete už pracovať, tak existujú krajiny, ako napríklad Panama, myslím, že existujú aj nejaké iné krajiny, kde sa dá požiadať o tieto retirement víza, kde môžete ísť do dôchodku 25-ke. A získať povolenie trvalý pobyt a užívať si tam život vlastne. Ale potom nemôžete podnikať, áno. Takže keď chcete akože robiť biznis, mať firmu, tak treba žiadať potom iné víza, nie. A ešte jedna výhoda je vlastne to, že Slovensko je v takzvanom vlastne friendly list, v priateľskom zozname Panamy.
Takže pre nás ako Slovákov alebo Európanov ten trvalý pobyt dokážu prednostne a špeciálne vybaviť. Áno, napríklad, keď ste Venezuelčan, tak je prakticky nemožné získať trvalý pobyt. Mm-hmm. Ale keď ste Kolumbičan, tak je to podstatne náročnejšie. Hej, že, mm-hmm. My ako Slováci získame trvalý pobyt v Paname automaticky na 10 rokov a potom to je triviálne predlžiť. Ale Kolumbici to získajú čo na 2 roky. A potom mm-hmm. to musia pracne predlžiť. Takže takto to je v Paname. Napríklad v Paraguaji funguje zase taká vec, že keď ste vysokoškolsky vzdelaný Európan, to znamená, že stačí vám kľudne aj diplom, hociaký bakalársky diplom z hociakej slovenskej alebo českej školy, tak potom nepotrebujú od vás vydokladovať ďalšie príjmy. To znamená, že vôbec ich že automaticky vám ponúknú trvalý pobyt v Paraguaji a nechcú vydokladovať, koľko zarábate. Pokým nemáte vysokoškolský diplom, stačí bakalársky na Slovensku, tak musíte dokladovať, že na nejakom účte máte minimálne ekvivalent sumy 70 000 dolárov, alebo musíte vydokladovať, alebo musíte do Paraguajskej národnej banky vložiť približne 4 500 dolárov. Ale pokým máte hociaký diplom, aj bakalársky, slovenský, tak nemusíte dokladovať žiadne príjmy, lebo oni chcú európskych vysokoškolákov. Takže prvýkrát v živote som využil môj vysokoškolský diplom na to. No, tak na niečo to bolo. No, to je ináč veľmi pozitívne. No a paraguajský finančný úrad. No, to by si asi nečakal, keď si študoval, že na takýto účel ho využiješ. Nečakal, áno. Takže, ak chcete prvýkrát v živote využiť svoj vysokoškolský diplom, tak paraguajský imigračný úrad sa na vás teší. Dobre, no a moja ďalšia otázka je, že vlastne tým, že ty máš tieto trvalé pobyty, aj vlastne teraz nie si na Slovensku, ale si v Paraguaji, tak ako vyzerá teraz taký, poviem to, že tvoj normálny život, že kde sa ty napríklad počas roka nejako zdržuješ, ako to máš ty s cestovaním, no a ako tvoje cestovanie napríklad ovplyvnil COVID? A normálne, teda normálne ešte pred covidom, som to mal tak, že zhruba 30% času som žil v Prahe. Mm-hmm. A ja som bol už veľmi aktívny v Pražskej paralelnej polis. A potom zhruba 30% času som bol na Slovensku a zhruba 40% času som cestoval akože po celom svete, hlavne v Latinskej Amerike. A teraz ako je covid, tak priznám sa, že ten lockdown ja psychicky veľmi ťažko zvládam. Takže ja som vlastne už skoro pred pol rokom zo Slovenska odišiel, lebo život na Slovensku mi pri tom drastickom lockdowne príde trošku nedôstojný. Takže som odišiel do Latinskej Ameriky, kde som vlastne už skoro pol roka. A akože normálne odtiaľ to pracujem, manažujem firmy. A bol som teraz, na začiatku som bol prvé mesiace v Paraguaji, potom som bol 2 mesiace v Bolívii, Bolívia je úžasná krajina, a teraz som sa vrátil z Bolívie zase do Paraguaja. 20. apríla idem do Mexika, kde budem 2 alebo 3 týždňa, potom idem s kamarátmi zase do Panamy. A som tu dovtedy, dokým sa nezruší lockdown na Slovensku, a hneď ako sa zruší lockdown na Slovensku, tak sa plánujem vrátiť. Mám tam rodinu, ktorá mi chýba, takže chcem sa na Slovensko vrátiť, ale zatiaľ je to ťažké, musel by som ísť do karantény a tak ďalej. Mm-hmm, že, čo je výhoda napríklad Bolívie, alebo aj Paraguaja, alebo aj Mexika, že de facto tu nie je žiadny lockdown. Mm-hmm. To znamená, že ľudia tu, a pritom aj dobré čísla. Napríklad Bolívia má veľmi dobré čísla, výrazne menšie množstvo mŕtvych ako na Slovensku. A to znamená, všetko je tu otvorené, nosia tu rúška, ale to je tak všetko. A v Paraguaji si všetci umývajú ruky, lebo tu tie umývárky úplne všade. Ale inak je tu všetko otvorené a normálne tu všetko funguje. Sú tu koncerty, divadla, všetko tu normálne. To je vlastne moja ďalšia ako keby podotázka, že aký je ten život teraz tam. Čiže normálne akože sú nejaké, ja neviem, no my tu máme tie testovania, každý musí mať test, každý musí mať rúško, po 8 vlastne nemôžeme chodiť. Čiže tam to zatiaľ funguje tak, že ako keby všetko je otvorené, ale máš iba rúško, že netreba ti žiadny test, nemusíš nejako pravidelne nikam chodiť? Nie, nemusíš nikam chodiť, mm-hmm. nepotrebuješ žiadny test, stačí nosiť rúško. Rúško sa tu nosí aj vonku. Inak toto je také trošku, to mi trošku vidie úplne, že absurdné. Mm-hmm. Že toto to vyzerá tak, že ideš na ulici, musíš mať rúško, alebo väčšina ľudí má rúško.
A potom, keď prídeš do nejakého baru alebo na diskotéku, kde je 200 ľudí na jednom mieste, tak si všetci dajú rúško dole a tam potom, potom žúrujú. Áno. Takže akože v podnikoch, kde je veľa ľudí, nikto nemá rúško a tie rúška si dávajú iba vonku, keď sú. Áno. Mm-hmm. Takže to sú absurdné, ale tak toto tu funguje vlastne. A PCR test potrebuješ iba, keď cestuješ medzi krajinami. Mm-hmm. A teraz sú hranice, pozemné hranice sú zatvorené, takže dá sa cestovať iba lietadlom. A tak znamená, že keď som letel z krajiny do krajiny, tak potrebujem PCR test. Výnimka je Mexiko, lebo v Mexiku sa úplne vykašľajú na lockdown, mm-hmm. aj keď tam majú relatívne veľké množstvo mŕtvych. A to je krajina, kde keď priletíš, tak nepotrebuješ ani PCR test. Ani žiadny COVID test nepotrebuješ, vôbec ich nezaujíma žiadny test. Mm-hmm. Takže tak, v Paraguaji to funguje tak, že tu asi nejaká firma, ktorá vyrába umývárky, takéže portabilné umývárky, hej, umývadla, asi mala veľmi dobrý deal so štátom, lebo vlastne pred každým bankomatom, pred každým barom, pred každou reštauráciou, pred každým hotelom, pred každým supermarketom, úplne všade máš umývárku, mm-hmm. kde si musíš umyť ruku, ako tam ideš. A to je asi jediné, čo robia tí Paraguajci, že si v kuse umývajú ruky. Dokonca, keď vystúpiš v Paraguaji, v Asuncióne na letisko, tak najskôr prvú vec, čo ťa donútia spraviť, keď vystúpiš z lietadla, je umyť si ruky. Takže rovno akože v tých halách sú umývárky, ruky. Potom, keď si umieš ruky, tak musíš vyplniť nejaké COVID formuláre, ukázať im akože PCR test a tak. A potom až potom chcú vidieť pás, a že prečo si vlastne prišiel do krajiny. takže tak. Takže oni si fiča na tých umývaní rúk. Mm-hmm. To tu robia fakt že veľa. Ale inak je to všetko otvorené. Normálne to všetko funguje. Nejaké lepšie podniky pri vstupe merajú teploty. To som si všimol. Mm-hmm. Že ti odmerajú teplotu, ale to je všetko. Ale žiadne testy sú tu strašne drahé. Ja neviem, v Bolívii ten test stojí 70-80 eur, mm-hmm. PCR test, na čo akože bežný Boliviec musí zarábať jeden týždeň. Áno? Že to je, akože, oni majú $100, takže pre ne je to strašne veľa peňazí. Takže podľa mňa väčšina ľudí si tie PCR testy nevie dovoliť, lebo sú strašne drahé. Áno? Mm-hmm, jasné. Žiadne plošné testovanie tu nebolo. Mm-hmm. Dobre, to ma tak zaujímalo, lebo dosť sa to rieši, že ako je to vo svete u nás a naozaj u nás je to akože dosť prísne, už to nikoho nebaví, mňa tiež nie. Teraz by sme trochu prešli ku tým kryptomenám, keďže ty si vlastne taký, by som to povedal, aj špecialista je na tú cenzúru, anonymitu. Ja si myslím, že k tým trvalým pobytom a podobne sa ešte vrátime v otázkach, ale odo mňa by to teda bolo všetko. A ja som to mal otázky od nás zo skupiny aj tak celkovo, akože celkom dosť na tú anonymitu, ale vybral som asi také dve, ktoré sa najviac skloňujú a ktoré sú zahalené takým rúškom, že nikto možno nevie takú tú správnu odpoveď. No a prvá sa týka Monera, že vlastne Monero sa hovorí, že je anonymná kryptomena. Ja teda neviem, ako úplne podrobne funguje, ale Monero teda je anonymná kryptomena. No a majú podľa teba burzy nejaký trackingový systém, že nejako trackujú to Monero alebo nejako riešia tých ľudí, čo majú Monero, lebo vieme dobre, my sme sa bavili aj vlastne pred dvoma týždňami s Jurajom Bednárom, že bol tam vlastne prvý ten mining pool, ktorý odmietol ťažiť tie vlastne fuj bitcoiny a že trošku už tu ide aj tá cenzúra, že majú tie kryptoburzy niečo také na to Monero alebo sa to vôbec nerieši? Tak akože takto, oni minimálne vedia, každá burza centralizovaná musí dodržovať KYC AML štandard, takže oni minimálne majú sparované, že táto fyzická osoba alebo táto právnická osoba si kúpila toto Monero. Mm-hmm. Áno, ale potom to Monero, keď sa niekde, to Monero má potom vlastnosť, ktorá sa nazýva fungibility, to znamená, že všetky tie Monera sú rovnaké. To znamená, že potom, keď to Monero niekde zaplatím, tak je ťažko, alebo prakticky nemôžem zistiť, že je to isté Monero, ktoré som si kúpil na tej burze. Lebo fungibility znamená, všetky Monera sú rovnaké. Áno, nie všetky bitcoiny nie sú rovnaké, lebo bitcoin má vystupovateľnú históriu a keď niekto vo firme Change Analysis napríklad povie, že tieto bitcoiny sú fuj z trestnej činnosti, tak s tým bitcoinami sa nedá obchodovať, ani na budúci si nepošle, tak ďalej. To sa v prípade Monera nedá. Áno, že je tam fungibility. Neviem o žiadnom akože reálnom praktickom útoku na Monere,
teraz sa bavíme, modeloval množstvo bezpečnej zraniteľnosti v minulosti, ale bavíme sa o súčasnej verzii modela. A existuje nejaký štatistický probabilistický vlastne útok na Monero, ale ten je dosť nepoužiteľný podľa mňa na praktické účely, čo som sa pozeral. Takže ja som presvedčený o tom, že keď vás zaujíma skutočne anonymná kryptomena, tak Monero je to najlepšie riešenie v súčasnej dobe. Ja som veľký fanúšik Monera, používam ho dennodenne. Takže dokonca teraz mám Monero úplný boost. Pozeral som, že už 270 eur, že fakt to šlo hore za posledných pár dní. Takže ja odporúčam Monero používať, lebo je anonymné, alebo takto, respektíve, nemáme nič lepšie, tak to by som začal, hej, že nemáme nič lepšie. To je niečo podobné ako s Torom, hej, že v prípade Tor siete tiež vám nemôžem povedať, že to je 100% bezpečné, lebo to nie je 100% bezpečné, ale tiež vám môžem povedať, že nič lepšie nemáme. Ano? Takže v Monero by som tiež podotkol, že nie je to 100% bezpečné, ale nič lepšie nemáme, ano? Ktoré by bolo také rozšírené a použiteľné. A takže Monero sa mi páči, pretože je anonymné a pretože tie fička sú veľmi nízke a funguje to super. Akože, hej, že musíme si udržovať akože ten synchronizovať ten blockchain neustále, samozrejme, aby sme boli schopní preskenovať zistiť, ktoré transakcie nám patria. Ale inak je to super podľa mňa. Ja som zvedavý, ako dopadne ten mobile coin, ktorý má byť implementovaný v signáli, na čo sa tiež celkom teším, ale aj keď to by vyzeralo, že to bude asi podstatne väčší shitcoin. Ale uvidíme, no. Hej, tam už to je premajnovaný, nie je to decentralizované, je to premajnované, manažuje to nejaká jedna firma a tak ďalej, ale malo by to byť anonymné, čo je super. Takže... Ja to mám vlastne na to Monero také dve ďalšie otázky, že dosť sa teraz rieši vlastne všetci a ja som bol akože v takom sne ešte 2017, že tie kryptomeny sú ako hyperanonymné a nikoho vlastne nenapadlo ešte možno ani pred rokom, že vlastne stačí zregulovať burzy, že tým burzám vlastne tie štáty naválajú toto, proste vedte, ak chce si ten človek neviem poslať, teraz sa rieši to, že vlastne my ak si budeme chcieť poslať z Coinbase nejaké kryptomeny, musíme zadať adresu alebo meno, že komu to ideme posielať. No a moja ďalšia otázka je, že čo si ty napríklad myslíš o mixéroch, pretože veľa ľudí teraz hovorí, a však použijem Bitcoin mixer alebo taký mixer, vlastne na základe toho mixeru je založené aj to Monero, ale už sú niektoré burzy, ktoré to vlastne nejakým spôsobom nepodporujú, že také coiny nepríjmajú, že už sa ako keby voči tomu búri, čiže moja prvá taká otázka je, že je ten mixer ešte vôbec akože na stole, že dá sa to ešte vôbec používať, alebo je to už mimo? A ďalšia moja otázka je, že aké budú podľa teba trendy, čo sa týka štátov, tej cenzúry a anonymity na burzách možno najbližšie mesiace alebo roky? To by bola taká druhá otázka. No ja som skeptický k bitcoinovým mixerom a to z toho dôvodu, že keď zoberiete bitcoiny a zmixujete ich cez nejaký mixer a bitcoinový, tak je vysoko pravdepodobné, že vám zmixované bitcoiny centrálna burza neakceptuje. Je podstatne pravdepodobnejšie, že vám akceptuje tie Monera, pretože pri tých Monerách nedokáže zistiť, či sú mixované alebo nie, ale tie zmixovanými bitcoinami je problém. To znamená, že keď chcete mať anonymitu, tak je paradoxne podľa mňa lepšie používať priamo, posielať si priamo na burzi Monera, kde žiadne forenzné analýzy nie sú možné, nie je možné realizovať, ako mixovať cez nejaké mixovacie servisy samotné bitcoiny, kde toto riziko hrozí. Takže ja osobne si myslím, že je to problém. Áno. A ja som akože veľký odporca KYC a AML, pretože si myslím, že to je veľký zásah do súkromia samotných ľudí. A v situácii, kedy boli vyhackované databázy, ako to KYC a AML pre burzy robia rôzne externé firmy a nejaké tieto firmy boli reálne vyhackované, takže na dark marketoch sa dajú kúpiť kompletné za pár dolárov a tisíce záznamov, kde máte fotografiu, proof of address, scan pasu a tak ďalej. Hej, že, ešte teraz sa spýtam teba, že keďže v tom vieš asi viac, že je toto normálne realita, že naozaj sa to deje, že niekde po internete môže kolovať môj občiansky s mojou fotkou kompletné údaje? Určite, dá sa to kúpiť. Hej? Dá sa to kúpiť a ja viem, že naposledy dostal nejakých 40 dolárov celý ten triplet, že si mal
proof of address a tak ďalej. Uh-huh. Že ja keď si viem nadarmarte kúpiť tvoju KYC identitu a verifikovať sa ňou na nejakej burze, tak aký to celé má zmysel vlastne? Je to otázka, že to má vôbec nejaký zmysel. Ja si myslím, že to drasticky zasahuje do súkromia samotných ľudí a až tak to nejako nepomáha voči money launderingu, lebo najväčší money laundering sa robí cez banky a to tak, že tie veľkí hráči uplatia tie banky alebo tých konkrétnych ľudí. Ano? To znamená, že je to absurdné. Ano? Mne príde úplne absurdné, že ti Revolut zablokuje účet zablokuje transakciu za 100 eur alebo za 200 eur a chce to kompletne vytupovať. Že by som teraz 100 eur cez proste tuneloval, prepieral nejaké peniaze, vidím, to absurdné vlastne. No? Mm-hmm. Takže ja som veľmi skeptický, čo sa týka KYC ML, vystupujem osobne proti tomu a propagujem služby, ktoré sú KYC free. A práve preto propagujem službu napríklad BISC, čo je vlastne decentralizovaná burza, ktorá podporuje fiat. A kde môžete vlastne anonymne a bezpečne vymeniť krypto za fiat bez toho, aby ste museli prezradiť nejakú svoju identitu alebo bez toho, aby sa to kdekoľvek posielalo. Alebo existuje teraz nový a ambiciózny projekt, ktorý sa volá Haveno. Haveno je fork BISC, to znamená decentralizovanej burzy, kde bol Bitcoin nahradený Monero. A to znamená, že vyzerá, že to bude nová, cool, decentralizovaná kryptoburza, ktorá bude umožňovať meniť fiat a fiat krypto na Monero rôznymi smermi a bez KYC, bez EML a súčasne vďaka nejakému multisigu alebo nejakému escrew to bude ešte bezpečné. Takže ja som veľký fanúšik takýchto projektov, pretože si myslím, že súkromie, to finančné súkromie je veľmi dôležité. Takže teda nechcem zase nabadať, že by ste všetci prešli na decentralizované burzy, ale pokým vám záleží na súkromí, tak mali by ste vedieť, že pokým používate oficiálne centralizované burzy, ktoré robia striktný KYC ML proces, tak tam žiadne súkromie nemôžete očakávať a musíte štandardne počítať s tým, že informácie, ktoré má centralizovaná burza, budú automaticky zaslané na finančnú správu vašej krajiny, ktorá o vašich transakciách bude vedieť všetko. S tým to treba štandardne. Dobre, ja by som dal vlastne priestor divákom, môžete sa teda pýtať, čo vás zaujíma. Ja mám teda poslednú otázku, ktorá ma tak zaujala, že keď vlastne, dajme tomu, ten môj občiansky a celé to moje KYC je niekde na internete a niekto to kúpi, tak na aké účely sa to väčšinou kupuje? Je to možno kvôli nejakým falošným pasom, alebo práve kvôli kryptomenám, alebo čo vlastne sa s tým dá robiť? Aby si možno ľudia uvedomili, že tú hrozbu. Zoberie tvoje dokumenty, použije to na KYC na nejakej kryptoburze a cez tvoj účet overený na tvoju identitu proste preperie 10 miliónov eur napríklad. Mm-hmm. Ale vlastne potom aj tak... To znamená, že teba niekto potom kontaktuje, že nejakej kryptoburze na tvoju identitu bolo prepratých 10 miliónov eur a ty o ničom nevieš. Ale máš problém, lebo boli použité tvoje dokumenty. Áno, to sa akože reálne môže stať. To som sa chcel práve spýtať, že vlastne tá burza, keďže je centralizovaná, ona aj tak vlastne tie údaje o transakciách pošle na Slovensko na tú moju finančnú správu. Aj keď ja teda nič netuším. Tak je to jasné. Dobre, poďme teda na tie otázky. Je tu otázka, že aké sú tri najlepšie a najbezpečnejšie krajiny v Strednej a Južnej Amerike na život? Aký máš názor na život v krajinách Puerto Rico, Kolumbia, Venezuela a Brazília? Dobré otázky. Tak ja sa v Latinskej Amerike celkom pohybujem, takže to viem porovnať. Venezuela je najnebezpečnejšia krajina na svete. Caracas je mesto s najväčším množstvom vražd na svete. Neodporúčam Venezuelu navštevovať ani dokonca, keď ste venezuelský občan. Je to veľmi riziková. Ja sa len spýtam pod otázku, je to vlastne kvôli tej situácii ekonomickej, ktorá tam je teraz, že celkovo je to proste zle? Kvôli tomu, že vyštudovaný lekár zarába mesačne 5 dolárov. 3 až 5 dolárov vyštudovaný lekár. Takže tam ako vás zavraždia nie kvôli peniazom, ale kvôli vášmu novému čiernemu tričku, ktorý máte. Áno. Mm-hmm. Takže tam akože, tam je to fakt, že kruté. A ja napríklad v Bolívii, v Paraguaji neustále stretávam na uliciach Venezuelcov, ktorí sú úplne zúfali, ja ich pozývam na obedy alebo ich nejak podporujem, ale je to fakt zúfale. Je to fakt zúfale a oni väčšinou cestujú do Chile, lebo Chile je otvorené k tým venezuelským imigrantom. Takže Venezuela určite nie.
Druhá najnebezpečnejšia krajina, ktorá tiež určite nie, tak to je Honduras. Tegucigalpa, hlavné mesto Hondurasu, je veľmi nebezpečné. Bol som tam raz a stačilo mi to. Podobne nebezpečná krajina je Salvador napríklad. Kolumbia je krásna krajina, mám ju veľmi rád, ale nie je bezpečná. Respektíve, pokým nemať taký špeciálny zmysel, že detekujete, že kde sa nachádza potenciálna hrozba, tak neodporúčam Kolumbiu. Kolumbia je krásna na návštevu, špeciálne, že sever Kolumbie, Barranquilla, Cartagena, Santa Marta, tieto časti Kolumbie sú v pohode aj bezpečné, ale inak nie je to až taká dobrá krajina na návštevu, lebo je tam stále relatívne vysoká kriminalita. Panama je bezpečná, teda na latinsko-americké krajiny je to jedna z najbezpečnejších krajín. Teda majú tam nejaké mesto, ktoré sa volá Colón, ktoré také bezpečné nie, ale Panama City je akože relatívne bezpečná krajina. Mám tam veľa kamarátov Čechov a Slovákov, ktorí žijú s malými deťmi, tie malé deti chodia proste psami do školy a nemali žiadny problém. Žijú tam veľa rokov. Takže Panama je bezpečná krajina, ale bezpečná krajina znamená, že je drahá. No, to znamená, že ja neviem, Panama je možno dvakrát drahšie ako Slovensko, čo sa týka ceny reštaurácií alebo ceny jedla. Takže Panama je drahšie ako Slovensko, aby bol možno tak drahá ako Rakúsko. A je bezpečná na život, ale je drahá. A potom Paraguay je dvakrát lacnejší ako Panama zhruba. A nepozeral som oficiálne štatistiky, ale čo som sa bavil s miestnymi, tak nikto nemal žiadny problém. Ja som si chodím v noci úplne všade a nikdy som nemal žiadny problém. Väčšinou, keď sa vrátim na Slovensko, tak niekde v Bratislave, na Ventúrske, alebo niekde vidím nejakú šarvátko, nejakú bytku. Takže myslím si, že Paraguaj je akože v pohode krajina na život, ale je to tak trošku nuda, nemajú more napríklad, čo to Panama má. Ale je zase dvakrát lacnejšia. A potom je tam Bolívia. Bolívia je tiež strašne krásna. Bolívia je bezpečnejšia ako Kolumbia, ale tak treba si vyberať, kde žijete, samozrejme. Ale tiež si viem predstaviť, že by som žil v Bolívii a Bolívia je tiež veľmi krásna krajina. Takže Paraguay, no. Ale bezpečná je samozrejme Chile. Chile je najvyspelejšia krajina Latinskej Ameriky. Takže ako keby som si mal vybrať tak na bezpečnosť hľadiska, tak volím asi Panama, Chile, Paraguay kľudne. Hej, že aj Argentína je podľa mňa relatívne v pohode, závisí od štvrti. Takže tak, ale napríklad v Paraguay, v Bolívii som niekoľko mesiacov, mám kamarát, dokonca mám aj kamarát, ktorý precestoval celú Kolumbiu, žil rok, cestoval k Kolumbiu krížom v krážu, nemal žiadny problém. Mm-hmm. Tam je skôr taká vec, že oni tých gringov väčšinou, ak vás aj prepadnú, tak vás chcú maximálne okradnúť, hej? Že 99% smrti nejakých gringov, nejakých cudzincov bielých súvisí s tým, že tí cudzinci boli blbí, hej? Že niekto na vás namieril zbraň a ten cudzinec holými rukami sa začal brániť. Hej? Mm-hmm. To je tá najväčšia blbosť, čo môže spraviť. Takže veľké množstvo tých úmrtí, alebo drvivá väčšina úmrtí tým, že tí ľudia sú blbí a snažia sa holými rukami bojovať človekom, ktorý má zbraň. Hej? A potom druhá možnosť, ako napríklad v Kolumbii, čo sa môže stať, je to, že idete na juh Kolumbie, kde sú tie narkodrogové kartely a tam sú rôzne prestrelky a vy sa ocitnete v blbom čase, na blbom mieste a proste vás zabijú, lebo proste tam stojíte, áno. To znamená, že nikto vás tu nechce zabiť, hej, chcú maximálne vaše peniaze, ale proste keď ich nedáte, tak máte problém. Ale to sa týka hlavne Kolumbie. Bolívia, Paraguaj, som sa tam cítil, alebo cítim sa v týchto krajinách úplne bezpečno, ja som tu pol roka a nemal som jeden incident, ale som nevidel ani na ulici, že by niekto mal nejaký problém. A to sa mi v starom meste Bratislave už stalo veľakrát, že som videl, že niekto niekoho dokopal. Niečo. Hlavne piatok večer, to je pravda. Piatok večer napríklad. Máme tu ďalšiu otázku, ktorá celkom zaujíma aj mňa, takže preto sa ju spýtam. Ako mám napríklad postupovať, ak chcem odobrať centralizovanej burze povolenie uchovávať moje dokumenty? Ďakujem za odpoveď. Centralizované burzy by mali podobne ako akákoľvek iné súkromné firmy dodržovať GDPR. A jedno z pravidel GDPR je tzv. Právo na zabudnutie. To,
To znamená, že pokým sa rozhodnete nebyť zákazníkom danej centralizovanej burzy a vyberete si všetky peniaze a tak ďalej, tak im podľa mňa môžete oficiálne napísať list, že v súlade s GDPR si želáte využiť právo na zabudnutie a želáte si, aby všetky informácie, ktoré o vás doteraz tá burza viedla, zmazala. A pokým oni dodržujú GDPR, tak to musí spraviť. A samozrejme, toto sa netýka štátnych inštitúcií, ako sociálky alebo daňového úradu. Toto nemôžete spraviť voči ním, lebo majú výnimku, čo sa týka GDPR. Ale súkromná firma by ste nemohla mať problém, mohla by tie informácie zmazať. Ináč taká otázka skôr zo života, že akými jazykmi sa ty napríklad tam dohovoríš v tej Latinskej Amerike? Že vieš aj portugalsky alebo anglicky, ako to ty máš? Ja hovorím väčšinu času španielsky, odkedy som tu sa akože dosť zlepšil v španielčine. Oni väčšinou nevedia, v Panamie vedia anglicky relatívne dobre, ale v iných latinskoamerických štátoch nevedia až tak dobre po anglicky, lebo nemajú motiváciu. Celý kontinent hovorí španielsky, tak prečo by mali vedieť oni anglicky. Takže tá úroveň tej angličtiny je dosť nízka, ale vzdelaní ľudia, alebo ľudia, ktorí chcú od teba peniaze, tak anglicky vedia. Potom máme tu ďalšiu zaujímavú otázku. Zmenáreň Anycoin, možno pozná, že do 1000 eur je to bez nutnosti KYC. Dá sa to nazvať anonymné, keďže peniaze sa posielajú z bankového účtu? Áno, akože keď to ide použiť cesto, ako takto, vy sa deanonymizujete posielaním na nejaký konkrétny účet. Áno? Že aj keď idem cez Tor a pošlem nejaké anonymné krypto, napríklad Monero, tak pokým si platím tým elektriku a mám tam svoj variabilný symbol, tak sa dokážem prezradiť tým variabilným symbolom, samozrejme. Ale áno, je to dobré. Nevedel som, že existuje burza, ktorá to umožňuje. Viem, že Simplecoin napríklad, čo je SEPA Gateway, to bude asi tiež nejaká SEPA Gateway, a umožňuje anonymné transakcie, myslím, že do 200 alebo 250 eur. Alebo CryptoPay.cz umožňuje tiež anonymné transakcie do nejakej sumy. Takže na také malé sumy to funguje anonymne, ale samozrejme, pokým si platíte osobné účty, tak sa deanonymizujete tými variabilnými symbolmi napríklad. Máme tu ďalšiu otázku. Neviem, či si ho aj zodpovedal, ale to bolo sa mi zdá na iný štát. Že platí ešte, že v Puerto Rico Euro-Pacific Bank sa dá založiť účet na diaľku bez KYC AML, ako si hovoril minule? Neviem, kedy minule, ale možno ty vieš. Myslím si, že neexistuje, že momentálne KYC AML, teda KYC verifikácia je nevyhnutná pre založenie akéhokoľvek účtu kdekoľvek na svete. Puerto Rico a Euro-Pacific je banka a krajina, kde sa tie účty dajú stále na základ na diaľku. Napríklad v Paname a v Paraguay, alebo v takmer všetkých krajinách sveta, účet na diaľku nezaložíte, že musíte tam ísť. Obzvlášť v Paname otvoriť bankový účet je veľmi pracné, náročné. Ale v Puerto Rico to stále ide. Puerto Rico je taká veľmi zaujímavá krajina tým, že je to tzv. US Territories, a pretože to je US Territories, tak sa na nich nevzťahuje FATCA. Áno? FATCA to je tá medzinárodná zmluva, ktorú donútili Spojené štáty podpísať vlastne prakticky všetky ostatné krajiny a banky, aby im reportovali informácie o svojich rezidentoch alebo o svojich občanoch. Takže nemá podpísanú FATCU a súčasne ten účet sa tam dá otvoriť na diaľku. To znamená, že pokým ste neamerický občan, ktorý nepodniká na území Spojených štátov, tak ani nie ste Portoričan, tak stále to môže byť celkom dobrá voľba z hľadiska privacy mať bankový účet v Puerto Rico. Ale ja si napríklad myslím, a teraz budem fakt, že radikálny, že bankové účty sú trošku už prekonané. A napríklad v tej firme Liberation Travel my sme spravili také radikálne rozhodnutia, povedali sme, že bankové účty už vôbec nebudeme používať. To znamená, že všetci naši klienti platia v krypte, všetci naši dodávatelia berú krypto, alebo to máme nejako vyriešené. Takže som sa rozhodol, že vyskúšam prevádzkať firmu kompletne na krypto a zatiaľ to nie je žiadny problém. Takže to brali napríklad tí dodávatelia, že keď si im povedal, že nedostanú peniaze kvázi, to je klasické fiat, ale krypto? No, ponúkol som im túto možnosť a keď sa im to nepozdávalo, tak to riešime cez SEPA Gateway napríklad, alebo riešime to cez nejakú bránu.
ale v konečnom dôsledku my ako firma nemáme žiadny bankový účet. Ja by som možno podotkol ešte takú kľúčovú vec, že mať bankový účet je najväčšie bezpečnostné riziko. Mm-hmm. Je to tak zvláštne, ale obzvlášť, keď robíte medzinárodný biznis, tak, lebo banky musia splňať nekonečne veľa regulácií a posielať milión reportov, milión inštitúciám. Takže keď vám záleží na súkromí, tak vám môžem odporúčiť nepoužívať vlastne pseudo anonymné meny, ako napríklad Bitcoin. Bitcoin je výborný na store of value, na ukladanie nejaké hodnoty, ale keď chcete také, že cashové anonymné operácie, tak na to je to Monero určite lepšie, ano, lebo je anonymné. A súčasne neodporúčam používať bankové účty, pokým je to teda možné, lebo s akýmkoľvek bankovým účtom, aj s tým v Puerto Rico, ktorý je relatívne bezpečný, strácate anonymitu, áno, tú finančnú. Takže vôbec neodporúčam používať bankové účty. A ja môžem povedať napríklad takú vec, že ja vlastne to krypto, fakt v tom krypte žijem už pár rokov a každým rokom je to jednoduchšie a jednoduchšie a jednoduchšie. Takže možno by som vám pred 3 rokmi povedal, že s touto firmou, že musíte založiť firmu, musíte založiť bankový účet pre firmu, keď chcete podnikať. Ale v roku 2021 vám môžem povedať, že bankový účet nepotrebujete a dá sa žiť bez neho a budúci rok to bude jednoduchšie bez toho bankového účtu, ako to tento rok, a o 2 roky to bude ešte jednoduchšie. Mm-hmm. Mám tu ešte veľmi dobrú otázku, ktorú ja som nejako zabudol, ale som rád, že jeden člen ju položil. Ja som pred nejakým časom videl aj tvoj príspevok na Facebooku ohľadom zdravotného poistenia, práve toho sa bude týkať aj tohto otázka. Mal by som otázku na globálne poistenie, či to môžem využiť aj v Česku a na Slovensku a či to má nejaké výhody? Určite. Globálne zdravotné poistenie platí všade na svete. S tým ja som používal v minulosti IMG Global, teraz používam Allianz Care. Allianz je podľa mňa reputovaná značka alebo reputovaná firma na globálne zdravotné poistenie. Tých spoločností je veľa. Ono to vlastne funguje tak, že jedna z vecí s tým trvalým pobytom je to, že keď máte trvalý pobyt na Slovensku alebo v Čechách alebo v akomkoľvek európskom štáte, tak musíte byť zákazníkmi oligopolu zdravotných poisťovní. To znamená, že špeciálne na Slovensku si môžete vybrať z oligopolu Dôvera, Unión a Všeobecná zdravotná poisťovňa, tieto 3 poisťovne, a nemôžete si vybrať žiadnu inú poisťovňu. Ako môžete si vybrať globálnu zdravotnú poisťovňu, ale zo zákona si musíte platiť poisťovňu niektorým v týchto 3 poisťovňach. Mm-hmm. Keď sa zbavíte trvalého pobytu, tak si môžete vybrať zdravotné poistenie na globálnom svetovom trhu, kde je podstatne väčší konkurenčný tlak na kvalitu, na cenu, na všetko. Vlastne, ano? A tá globálna zdravotná poistenia funguje takým spôsobom, že funguje to všade na svete. Keď chcete, aby vám to fungovalo aj v Spojených štátoch, tak musíte platiť za to asi 2x viac, lebo tam je zdravotná starostlivosť 2x drahšia. Ale ja napríklad mám výnimku na Spojené štáty, takže mne to v Amerike neplatí, alebo ani nechystám sa do Ameriky cestovať. Ale inak mi to platí na celom svete. To znamená, že mne sa stane niečo v Paraguaji alebo na Slovensku, tak idem do najlepšej súkromnej nemocnice a zaplatím tam všetky úkony, operácie a tak ďalej. Vypýtam si bloček alebo faktúru od lekára a zoberiem tú faktúru, naskenujem to, vyplním nejaký formulár, moje zdravotné poistenie, pošlem to a oni mi to preplatia celé. Áno, tak toto funguje. Pričom v závislosti od toho, koľko si platíte, také služby vám poskytnú. Keď si platíte veľa napríklad, tak vám poskytnú kompletné preplacanie vlastne starostlivosti o zuby. Áno, že na Slovensku vám v živote žiadne poistenie proste súkromnú zubára nič nepreplatí. Áno, musíte všetko vykešovať. Ale pritom, keď si platíte dobrú zdravotnú poisťovňu, napríklad 200-300 eur mesačne, ja si platím napríklad len 100, tak vám kľudne zaplatia zuby a všetky tie operácie, ktoré súvisia so zubami, čo vám iná poisťovňa na Slovensku nezaplatí. Zaplatí vám napríklad laserové operácie očí, čo vám tiež žiadna poisťovňa na Slovensku zaplatí a tak ďalej. Takže závisí, že tam si tiež zákazník, takže si môžete vybrať z veľa, ako v prípade mobilného operátora, môžete si vybrať veľa balíčkov. A keď je pre vás zdravie dôležité a platíte za to veľa, tak dostávate špeciálnu starostlivosť napríklad. Takže takto to funguje. No ale samozrejme je tam tiež taká vec, že je tam tiež motivácia o to, aby ste sa o seba starali, pretože keď máte nejaké choroby alebo niečo, tak potom tá zdravotná starostlivosť môže byť drahšia. Mm-hmm, jasné. Čo je dôležité podotknúť, a dúfam, že to nikdy nenastane, aby som to musel riešiť, je to, že kedykoľvek môžete získať naspäť trvalý pobyt,
A zo zákona vás každá zdravotná poisťovňa musí na Slovensku poistiť ako rezidenta Slovenskej republiky. A preplácať vlastne všetko. Čo dúfam, že nikdy nenastane, nikdy nebude musieť využívať štát, ale znamená, že tá možnosť comebacku, vrátiť sa do systému a využívať tú zdravotnú starostlivosť proste štátom regulovaných zdravotných poistení, tak to sa môžete kedykoľvek vrátiť vlastne. Áno, tam treba vydokladovať, že ste boli niekde inde poistení, ale to je tak všetko. Mhm. Dobre, super. Ja by som to asi pomaly aj ukončil. Tých pár otázok tu je, ale všetko sú to otázky typu ako nedaniť kryptomeny a podobne, čiže to už tu zase nebudeme prezrádzať úplne všetko, ale vlastne link na tvoju firmu sme vlastne dali. O tom trvalom pobyte sme sa bavili aj na začiatku. Ja vlastne ten link na tvoju firmu dám aj pod popis tohto videa, nech sa nestratí len v čete. No a máš nejaké záverečné slovo, možno čo by si chcel ešte niečo k tomu dodať alebo na záver to nejako zhrnúť? Ja by som vlastne len dodal takú dôležitú vec, že keď chcete viac slobody, osobnej a ekonomickej slobody v svojom vlastnom živote, tak stačí fakt len výjsť zo svojej ulity a výjsť z toho Slovenska, ako by som to nazval, snažiť sa využívať vlastne všetky tie globálne možnosti, ktoré vám poskytujú rôzne krajiny a rôzne firmy v rôznych krajinách. A zrazu prídete na to, že tie slobody dokážete mať podstatne viacej, ako máte teraz napríklad. Takže myslím si, že stať sa globálnym občanom, ktorý využíva globálne služby na celom svete, napríklad ja používam tiež globálneho mobilného operátora, nikdy nebolo jednoduchšie, ako je to teraz. A myslím si, že každý človek, pre ktorého je tá ekonomická a osobná sloboda dôležitá, by to mal spraviť čo najskôr. A to je všetko, čo by som chcel povedať. Mm-hmm. Ďakujem za pozvanie. Dobre, ja takisto ďakujem. Ďakujem, že si našiel čas. Čiže mojim hosťom dneska na tomto tradičnom streame pondelok 21.00 bol Pavol Lupta, ktorý je vlastne kryptomenový fanúšik, etický hacker, no ale my sme sa dneska bavili najviac o tom live hackingu. Kontakt na hostia dám pod toto video, neviem či to YouTube uloží dnes, ale zajtra to tam určite bude. Kontaktovať ťa si môžu aj na Facebooku pod menom Pavol Lupta, ináč bola to aj otázka, či je to tvoje skutočné meno alebo nejaký pseudonym, tak to je to skutočné. Je to skutočné, tak. Takže kľudne buď cez ten link alebo na Facebooku. No a ja ti ďakujem veľmi pekne za čas, užívajte Paraguaj a možno niekedy zase buď na streame alebo nejako inak na budúce. Ďakujeme, čauko. Ďakujem za pozvanie a posielam ešte raz pozdravy na Slovensko. Ahojte. Ďakujeme.